drogy, peniaze, automaty, drogy, peniaze, automaty. Proste stále ten istý kolobeh ľudí, kde vlastne nemáte skutočného priateľa. Vo väznici v Sučanoch sedí 117 žien. Sú odsúdené za rôzne zločiny od krádeží až po vraždy. Dnes s nimi strávime deň, aby sme zistili, ako to vyzerá v ženskej väznici. Väznicou nás bude sprevádzať Albína, ktorú odsúdili za dealovanie a spotrebu drog. Patrí k ženám, ktoré môžu pracovať aj mimo väznice. Vysvetľuje nám, ako vyzerá jej každodenný život. Tu je moja skrinka, v ktorej mám vlastne svoje veci. Civil, keď idem na vychádzku, športovka, hej, drogeria, potraviny. Keď idete na vychádzku, tak kam vlastne väčšinou? No, chodíme buď do atria, tam, kde sme vlastne mali ten rozhovor, alebo chodíme sem dopredu. Na lavičkách a baby sa prechádzajú alebo tam cvičia. Vlastne každá izba má väčšinou svoju žinku na cvičenie, takže to si bereme von. A kvety tu máme nejaké, bylinky posadené. A tak, takže toto je taká naša kutica. Hrávame takú hru. Slovensko. Slovensko v kocke. Tak si zahrajme. Peťka, hej, v ktorom roku vznikla Československá republika? 1908, ne. Áno. Ježiš, dobre. No. Veľmi veľa ľudí si fakt predstavuje, že sa tu máme, neviem, ako zle, ale... Nie je to tak, fakt človeku tu chýba len tá rodina. A tá sloboda, hej, ale inak ako v podstate ostatné veci sú. By som povedal, že na to, že keby som to nezažila a som vonku a niekto mi povie proste, že v base, tak som si to vôbec takto nepredstavovala, hej, že... Odsúdená, poďte ďalšia. Ja vás poprosím jednu tabakovú, jeden tabak Golden Gate, 10 papierkov, jedny mentolové filtre, jednu kreditku, všetko, ďakujem pekne. Ďalšia dôležitá časť dňa odsúdených je práca. Pracujú 8 hodín, tkajú koberce, prípadne tiež okopávajú záhradu. Albína nám vysvetľuje, ako na to. A vôbec to nie je také ľahké, ako sa zdá. Toto je koberec na objednávku, lebo také to sa stajú iba, keď je na objednávku. Ale v podstate všetky sú z vlny, ktorú nám nosí majiteľ. Z toho si robíme prípravu a potom z toho sa vlastne tká. Každá izba má svoju pridelenú hriadku, o ktorú sa stará. Sadia tu rôznu zeleninu či ovocie. Čo práve teraz robíte? Na čom pracujete? Máme tu nasadené vlastne viacero zelenín. Toto je hrach. A väčšinou z neho okopávame vlastne burinu. A chodíme tu večer polievať a staráme sa tu o to. Máte tu tak svoje nejaké políčko, o ktoré sa staráte pravidelne? Áno, akože každá izba má svoje políčko, alebo kde sa s kým dohodne. A my vlastne máme toto políčko, je ohraničené tými kameňmi a ostatné dievčatá majú vlastne ďalšie políčka. V areáli Sučen sú aj ovečky, ktoré odsúdené môžu hladkať či krmiť. Albína nás zavedie do jedálne, kde sa stretávajú odsúdené zo všetkých poschodí s rôznymi trestami. Momentálne prebieha výdaj stravy. Pozrime sa, čo majú dnes odsúdené na obed. Čo dneska máte na obed? Vajčkovú polievku, obsýračnú omáčku a zemiaky. A je to také rozmanité, že každý deň je niečo iné, alebo... Asi, no, skôr nie, ale tak stane sa aj, že je tam viac zeleniny, ale tak... Väčšinou je to skoro to isté. Albína a jej kamarátka nám hovoria jej príbeh o tom, ako začali s drogami. No ja som mala akože 10-15 paragraf, ale tak dostala som vlastne 5 rokov, akože to maximálne zníženie. No na PPčko, keďže som prvotrestaná, takže to je 3,9, čiže rok a pol už sedím, čiže vlastne 8.8. mám PPčko, čiže za 2 roky. Môžem sa spýtať teda, že aké konkrétne drogy? Pervitin, dealer, užívateľ. A teraz odstupom času sa na to možno ako pozeráte? Ja som vlastne už posledný rok, čo som bola ešte vonku, tak chcela som s tým veľmi prestať, hej, ale ono to nie je také jednoduché. Takže ja som v podstate aj rada, že sa toto stalo, pretože neviem, či by proste človek vonku s tým neprestane len tak. To je najlepšie odísť a to zase už človek, keď je pod vplyvom tej drogy, všetko, čo by malo byť pre ňo dôležité, dáva nabok. Identitu druhej ženy na základe jej žiadosti neodhaľujeme. Ako ste sa dostali vôbec k drogám a kedy bol ten prvý moment, keď ste si niečo dali? To si pamätám úplne presne, lebo v tom období som mala 18 rokov a už sme vlastne začali bývať sami, ako so synom. Chodila som na školu a prišla ku mne spolužiačka v tej dobe ešte a chcela do mňa, že či môžem ísť do mesta, tak som vravila, že vôbec sa mi nedá, lebo mám malé dieťa, že nech teda prídu ku mne a môžeme akože u mňa nejak vlastne sa baviť. No a vlastne ona prišla a doniesla na stôl nejaký biely prášok a som sa vtedy na to pozrela, to bolo také, ešte také malé
A vlastne ona povedala, že vyskúšaj to, že to je pervitín. Bo sme tam ešte jedna spoložiačka tam bola. No a vlastne to bol prvý kontakt s drogou môj. Ešte som si tak povedala, že dúfam, že z toho nebudem závislá, ale nevedela som nič bližšie. A vlastne to bola prvá dávka moja v živote. Ako došlo k tomu zatknutiu, ak sa môžem spýtať? Proste som šla von z paneláku a oproti mne šiel proste chlap a ja som sa na ňu dívala a proste to bol vlastne ten človek, ktorý ma sledoval a len proste mi zobral ruku za chrbát a zatkol ma a povedal mi, že toto je vlastne policajná razia a v tej chvíli som videla, že z každej strany vyšli policajti a nasledovala to tým, že som šla na policajnú stanicu, potom mi robili prehliadku domu a tak ďalej. Vzalo mi to hlavne vzťahy. Zostala som ja celkovo uzavretá voči ľuďom, rodinu samozrejme, kontakty a celková zmena osobnosti. Človek začne byť podráždený, skrýva sa pred ľuďmi. Takže zobralo mi to vlastne viac menej aj osobu moju. Keby ste to tak mali celkovo zhodnotiť, lebo asi ste s nimi veľa v kontakte, tak je to také skôr kľudné, alebo majú akože občas aj nejaké konflikty? Každý deň sa niečo vyskytne, ale sú aj pokojnejšie dni, aj menej pokojné. Sú medzi nimi aj konflikty. Teraz aktuálne tiež dve ženy, ktoré by som povedala, že boli spolu priateľky, tak sa pobili, takže budú vykonávať disciplinárny trest. Ale vravím, snažíme sa tak, aby potom spolu vychádzali, ale je to závisiať od osobnosti odsúdenej a každodenného nastavenia nejakého, takže každý deň niečo prinesie. Toto bol náš deň s odsúdenými ženami v Súčanoch. Videli sme ich celý, prácu, ale aj voľnočasové aktivity na záhone. Ak chceš vidieť našu ďalšiu reportáž zo Súčian, nájdeš ju na YouTube.